Bitcoin sa prepadáva cez hodnotu $28 000. Niekoľko týždňov držal hodnotu $29 500, $30 000 a teraz strácame v priebehu jedného dňa a prepadávame sa až pod hodnotu $28 000. Čiže pozrieme sa teda na market, pozrieme sa na dôvod tohto daného konkrétneho pádu, čo nám prinášajú nejaké správy, čiže toto všetko nájdete v dnešnom videu. Nezabudnite, mám aj Patreon, kde sme mali celkovo dosť zaujímavý livestream, kde sme sa práve pozerali čerstvo na ten pád na hodnotu $28 000, kde sme si rozprávali aj nejaké tie úrovne, čo sa Bitcoinu týka. Pozrite si aj ten update, ktorý som robil, tam je všetko vysvetlené, čiže dnes sa pozrieme už len tak z časti na Bitcoin a následne prejdeme si správami. Dobre, čo sa týka marketu, ako si môžete všimnúť, market nám zažíva prepad 3,4%, úplne šialený run za posledných zo pár mesiacov. Je to fakt, že celkovo dosť veľký počet percent smerom dole, Bitcoin minus 4,5%, Ether 5%, BNB token 3,8%, XRP 4% a tak ďalej. Čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu je Thorchain, ktorý aj napriek tomu, že celý market sa prepadáva, tak toto je jediný token, ktorý dosť brutálne stúpa. Takisto aj Atom, ale Atom skôr je to také neutrálne. Čiže čo môžeme sa tešiť na Rune, alebo teda na Thorchain, že ako náhle tento market sa zastaví v predpade, tak toto bude coin, ktorý začne prepadávať. Čiže len také na margo veci, aby ste teda mohli si odsledovať coin, ktorý vyrástol 52% za posledných 7 dní a zatiaľ teda nestráca ten run smerom hore. Čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu na ich celkovo dosť. Shiba Inu 12,9%, Flexcoin, Bitcoin Sheet Version, Kaspa, Fracture a tak ďalej. Čiže lúzrov je tu celkovo kopec. Čo sa týka Bitcoinu, ako si môžete všimnúť, $27 871, weekly vyzerá stále extrémne negatívne, alebo teda negatívne naladená, hlavne teda na Stochastic RSI a RSI-ku. Ďalšia hodnota, alebo teda hodnoty supportu sú $27 400, až tá hodnota $27 250, čiže toto sú targety, ktoré by sme teda mohli hitnúť. Zase, toto je weekly sviečka 3 dni a 6 hodín na to, aby sme ukončili tento daný pohyb, čiže tu nám máme kopec ešte priestoru. Všímal by som si aj hodnotu daily, kedy daily prakticky supportová línia je až na hodnote $27 290. Zatiaľ teda daily je extrémne naladená bearish a vyzerá to tak, že tie targety v priebehu týždňa by sme mohli celkovo ešte hitnúť. Ešte nám ostáva 5 hodín a 19 minút na to, aby sme uzatvorili túto sviečku. Dobre, tu nebude nič, hej. Ak zatvoríme na hodnote $28 000, to by celkovo mohlo byť troška pozitívnejšie, ale zatiaľ teda vyzerá to tak, že všetky targety nám ukazujú práve na tú líniu $27 300 až $27 250. Keďže si môžete všimnúť, a toto som rozprával aj na Patreone, mali sme tu nejakú takúto nádhernú range a práve obrovskú podporu práve tejto danej línie, tej hodnoty $27 400, čiže slúžilo to aj ako dobrá rezistencia, následne krásna supportová línia, následne zase rezistenčná hodnota, menší fake out, rezistencia, prepad, break tejto danej línie zaznamenali krásny progres až k hodnote 30 000, čiže toto je naša prvá brzdná línia, keďže to vyzerá tak, že na 12 hodinov, keby sme sa mohli pohnať ešte trošička nižšie, Stochastic RSI sú extrémne negatívne naladené a takisto aj ADX, čiže tu na to vyzerá čerstvo, riadiť sa teda 45 minútovkou a 15 minútovkou, čo sa týka 21, alebo úplne najlepšie super trendami, kde je to fakt, že jedna veľká krása, keďže nevieme prekonať práve tú druhú líniu super trendu a pokiaľ sme po druhou líniou super trendu, ostávame extrémne negatívni, aspoň teda na 15 minútovke. Tá línia je zatiaľ teda na hodnote $28 080, čiže žiadne príliš veľmi extra longy práve na touto danou úrovňou. Dobre, poďme sa teda pozrieť na to, čo mohlo spôsobiť to, že Bitcoin sa dostáva pod hodnotu $28 000 v priebehu niekoľkých hodín s tým, že je to jeho nové low za posledné 2 mesiace. Celkovo myslím si, že aj ten prepad je spôsobený aj tým, že jednak sme mali veľmi malú volatilitu a zatiaľ teda súboj vyhrávajú jednoznačne medvede, ale aj ten nezáujem marketu a ten nepohyb marketu proste frustroval dosť ľudí. Bolo to vidno na našom kanáli. Tí, čo netradujú, tí, čo sa prakticky pozerajú len na portfólio, tak odchádzali dosť marketu a veľa ľudí tu teda nebolo. Veľká sledovanosť tu teda nebola.
A práve preto medvede dokázali trošička naštrbiť tento daný market. Nie je to len tak bez ničoho, ale je to aj hlavne skrz toho, keď sa pozrieme na market, a my sme sa na to pozerali na Patreon livestreame, keď sa pozrieme na dolárový index zažíva celkovo veľmi pekný odraz, aspoň teda na weekly, aj keď je stále v downtrende, ale máme tu mini progres smerom hore, zase je tu obrovský flak, ktorý môže dotiahnuť práve tento dolárový index až niečo k hodnotám 90 bodov, čo sa dolárového indexu týka, ale úplne najhoršie, čo môže sťahovať práve Bitcoin, je práve S&P 500 market, ktorý zažíva vyklesanie a vyzerá to tak, že to vyklesanie bude ešte aj naďalej pokračovať. Prvé targety sú 4329 bodov, ale tie také najočakávanejšia hodnota je 4238 bodov. Máme tu ešte zajtrajšok, čiže zajtrajšok je stále ešte trading day. Uvidíme, že ako sa potiahne S&P 500 market, ale vidíme tu extrémne zlomenie trendu. Stochastic RSI a RSI sú negatívne naladení plne vo vyklesávaní. Takisto VT Cross je v tých extrémnych hodnotách nasmerovaný smerom dole. ADX tu je zatiaľ teda neutrálny, alebo teda medvede to majú, chcú tu niečo dokázať, signálna línia je nasmerovaná smerom hore, čiže vyzerá to tak, že S&P 500 market zažije vyklesanie, otestovanie hodnoty 21, po prípade až tej 30 a následný prepad cez túto danú úroveň by mohol označiť ďalšie zo pár týždňové vyklesanie, čo by celkovo mohlo ovplyvniť práve Bitcoin ako taký. Čiže toto vyzerá tak, že máme naspäť koreláciu s S&P 500 marketom a že práve to agresívne vyklesávanie S&P 500 marketu zasahuje aj Bitcoin. To vyklesanie neprišlo len tak čistá jasná, strácame hodnotu 21 a 30 na daily to vyzerá enormne zle a fakt, že tá 21 nevyzerá, že by mohla podržať a práve naopak to vyklesanie je tu dosť jasné na daily a takisto aj na 12 hodinovke, ale môžeme ďakovať za to správam, ktoré prišli na market, keďže Fed Minutes nám naznačujú to, že zástupcovia Fedu, vyzerá to tak, že očakávajú ďalšie navyšovanie úrokových sadzieb. To predstavuje obrovský problém pre market skrz toho, že market, ako si môžete všimnúť, aj na grafe bol veľmi extrémne pozitívne naladený skrz toho, že očakávali, že proste Fed už konečne povolí opraty a prestane navyšovať úrokové sadzby, ktoré by, alebo teda market ešte bol zatiaľ nezlomený skrz toho, že stále tu bolo hopium, OK, bolo to posledné navýšenie úrokových sadzieb. Keď sme sa pozerali na Fed Watch, tak Fed Watch nám jednoznačne po poslednom meetingu naznačoval to, že 98% marketu bola predpokladanie a očakávania boli, že nebudú sa navyšovať úrokové sadzby v ďalšom meetingu a na ďalších meetingoch, že dokonca niektorí očakávali, že na konci roka by sme mohli ešte aj znížiť úrokové sadzby, alebo teda Američania by mohli znížiť úrokové sadzby. To sa ale nedeje. Zástupcovia Fedu naznačujú, že musia stále bojovať s infláciou, keďže tá inflácia ešte nie je úplne zoseknutá a že ju potrebujú dať na zhruba nejaké 2% a že nepredstavuje to pre nich problém, aby ešte viac bojovali proti inflácii a následne navyšovali, alebo že je tu stále otvorená možnosť navyšovania úrokových sadzieb. Toto prekvapilo celkovo dosť market a práve preto vidíme vyklesanie a podľa mňa je to aj dôvod hlavne straty Bitcoinu, hej, toho jeho trendu. Keďže celkovo sa to držalo na nejakom hopiu tých bitcoinových spotových ETF-ok, to sa neudialo, market začal byť negatívny a proste viackrát som to ukazoval, keď pozriete do histórie na moje videá, že my sme tam mali tú koreláciu s S&P 500 marketom, proste keď S&P 500 market bol pozitívny, aj Bitcoin letel celkovo hore a zase naopak, keď zažívame nejaký dramatický prepad alebo nejaké sú tu horšie očakávania a výsledky na ďalšie týždne a mesiace, tak to ovplyvňuje aj Bitcoin. Čiže toto bola asi správa, ktorá dosť negatívne ovplyvnila market ako taký tradičný market a takisto aj S&P 500 market. A pozrite sa na tú zmenu, ktorá nastala na Fed Watch, kedy už zrazu tie očakávania sú stále nižšie na to, že sa nebudú navyšovať úrokové sadzby. Ďalší meeting máme zhruba o nejakých 33 dní, čiže uvidíme, ako sa táto krivka zmení, ale jednoznačne si môžete všimnúť, že navýšenie alebo teda nenavyšovanie
úrokových sadzieb zatiaľ teda stále má dominanciu 86,5%, ale už pomaličky toto číslo a navýšenie o ďalších 25 bázických bodov začína dostávať väčšiu a väčšiu trakciu. Plus do toho prichádzajú aj ďalšie nie veľmi dobré správy pre americký market, a to konkrétne práve táto správa, kedy mortgage rates, alebo teda tie úrokové sadzby na hypotékach sa zvýšili na 7%, alebo sú nad hodnotou 7%, konkrétne na hodnote 7,09% na hypotékach. To znamená, že sú extrémne drahé tie hypotéky, plus nehnuteľnosti v Amerike vôbec neklesajú, aj tam tá cena tých nehnuteľností príliš veľmi neklesla. Hypotekárne úvery sú stále drahšie a drahšie a tým pádom ľudia nebudú utrácať, ani si nebudú môcť dovoliť nejaké nové bývanie. To spomalí market a to začne spôsobovať problémy v tom housing markete, keďže budovy sa stále stavajú v veľkom tempe, ale dopyt začína byť stále menší a menší, čiže hej, celý taký ten istý kolobeh, ako to bolo v roku 2008, kedy ten housing market možno začne mať nejaké trhlinky a možno aj práve vďaka takýmto daným dátam práve Big Short, Bury, tak ten práve shortuje market v hodnote 1,6 miliardy dolárov, ako som to rozprával pred 2 dňami. Čiže toto je všetko taká spojitosť, ktorá môže dosť negatívne ovplyvňovať market, keďže tu vidíme dáta od Fedu, alebo teda správanie sa Fedu, ktoré vôbec nepovoľuje. Následne už aj nejaký ten crackdown v Amerike, napríklad na housing market, keďže Fedu sa to celkovo darí. Oni aj sami vraveli, že proste market je stále veľmi silný, veľmi dobrý a my si nemôžeme dovoliť, aby bol takýto market. Potrebujú ho zlomiť, polámať, aby ľudia proste si sedeli na peniazoch, aby tú infláciu proste nevydvihli, alebo aby sa tá inflácia nevyšvihla smerom hore. Čiže toto sú ďalšie zlé správy, ktoré určite budú spomaľovať market a určite neprospievajú tej myšlienke, že všetko je v úplne najlepšom poriadku, investujte čo najviac. Myslím si, že teraz toto jednoznačne americká ekonomika nenaznačuje a cítia to aj investori. Čiže toto boli také tie hlavné správy, ktoré myslím si, že ovplyvňovali dnešný pohyb Bitcoinu smerom dole. Bitcoin predsa len zažíva už aspoň nejaké tie zaujímavé hodnoty. Za posledných zopár dní celkovo sme prepadli fakt, že dobré percentá. Ako som hovoril, 45 minútovka a 15 minútovka je ten timeframe, ktorý treba sledovať a hlavne určité hodnoty EMA alebo teda super trendov. Čo sa týka ďalších dodatočných správ, tak prišla takáto správa, čo je úplná zase sprostosť. Grayscale, tí na svojej Twitterovom poste dali, že proste hľadajú senior associate do svojho týmu pre ETF-ka. Čiže práve toto rozprúdilo dosť veľkú debatu ohľadom toho, že možno Grayscale vie niečo, čo my nevieme a tie ich ETF-ka budú schválené skrz toho, že prijímajú do týmu nových ľudí. To je taká somarina, aspoň teda podľa mňa. Nemôžeme očakávať, že ETF-ka budú schválené. Celkovo rozprával som o tom x krát. Toto je možno nejaký public stunt, hej, aby ľudí teda nalákali a možno SECčko presvedčili, že hej, pozerajte sa, mali by ste to schváliť skrz toho, že aký je okolo toho hype a predsa sme na tom úplne najlepšie, čo sa týka schválenia, ale o tom bude rozhodovať Fed a podľa mňa Fed rozhodne tak, ako rozhodnul pri každej jednej žiadosti. Hej, čiže oddelenie. Čiže taká správa ani nie, že správa. Čo je už trošička väčšia správa je, že zistilo sa, že Coinbase shortuje tento daný market, čiže vyzerá to tak, že Coinbase zatiaľ teda neverí marketu a plne využil ten bear market, ktorý nastal, keďže shortovali prakticky od 31. decembra roku 2022, ale v prvom kvartáli roku, alebo teda od prvého kvartálu celkovo Bitcoinu sa začalo dariť, čiže nevieme, že koľko na tom vlastne zarobili alebo prerobili, ale vieme, že shortovali hodnotu zhruba nejakých 300 miliónov dolárov. Následne v druhom kvartáli roku 2023 stále shortovali alebo shortujú hodnotu 119 miliónov dolárov. Čiže vyzerá to tak, že najpopulárnejšia burza ide kompletne proti všetkému. Oni rozprávali, alebo teda Coinbase sa k tomu vyjadril, že brali to ako hedge, hej, aby sa zabezpečili voči tomu, že keby náhodou tento market zažil nejaký väčší prepad, ale hej, celkovo vidno, že kde je teda dôvera u tejto danej spoločnosti, čo sa týka kryptomarketu. Coinbase oznámilo aj jednu prekvapivú správu, síce sa bude dotýkať len Kanaďanov,
ale rozhodla sa, že suspenduje USDT a takisto ešte aj DAI token a takisto aj Ray stablecoin pre kanadských používateľov, čiže od 31. augusta nebudú môcť využívať tento daný token na trading, čo znamená na žiadny nákup alebo predaj, čiže Kanadiania si budú môcť poslať na peňaženku a vybrať z peňaženky aj po tomto danom dátume Tether, DAI alebo Ray stablecoin, ale nebudú môcť s ním robiť nič. Je to hlavne skrz toho, že Coinbase Canada Incorporation nemá ešte všetky licencie vo všetkých regiónoch a práve preto sa dohodli s regulátormi, že obmedzia aspoň teda tradovanie cez tieto stablecoiny. Takisto Tether oznámila veľmi prekvapivú správu, kedy sa rozhodla, že nebudú podporovať USDT token, čiže ich vlastný token na konkrétne troch platformách, alebo teda na ekosystémoch, a to je Bitcoin, Kusama a takisto aj Bitcoin Cash. Čiže neviem, či sa bude delistovať práve z týchto daných platform, ale podpora Tethru a USDT na platforme Bitcoin, Kusama a takisto aj Bitcoin Cash končí. Zase nie je to obrovská nejaká šialená správa, keďže najviac z toho volume, čo sa USDT týka a všetkých tokenov, ktoré sú postavené, sú práve na Ether. Čiže pokiaľ to nie je Ether, tá panika by tu nemala nastať. A ešte Shiba Inu a jej správa ohľadom Shiba Rium, tak tí 24 hodín po spustení tohto daného projektu a svojej siete oznámili, že mali veľmi úspešný testnet, všetko tam bolo v poriadku, mali vyše 21 miliónov peňaženiek vytvorených na testnete a následne ako náhle prešli s týmto Shibarium na mainnet, stala sa nejaká chybička a zmrazili skoro 2 milióny dolárov v hodnote Etheru a nevedia s tým vôbec pohnúť. Napísali na ich stránku We effed up, čo je úplne podpora. Nevedia pohnúť s týmito danými Etherami, neviem, že ako to vyriešia, ale reakcia marketu na tieto dané správy prináša veľký dump, alebo teda seriózny dump na Shiba Inu a takisto aj na ich token Bone, čiže toto sú dôvody, kedy Bone prakticky za 24 hodín prepadol 12%. Toto sú dôvody prepadu tohto daného coinu. Toto by boli správy na dnes. Dúfam, že som vám uspokojil všetky otázky, ktoré ste mali na srdci a netreba sa báť, treba využiť túto danú príležitosť. Pozrite si videjko ohľadom Bitcoin TA, čiže technickej analýzy, kedy som ju robil dneska po obede, tam je vysvetlené kompletne všetko, levely, prečo by sme nemali byť nejako príliš veľmi v strese a mali by sme využívať túto danú situáciu. Naše hodnoty sú, taká tá maximálna hodnota je 20 000, zase musíme byť pripravení aj na úplne najhorší scenár a to je to, že keby sme sa ponorili, globálna ekonomika by sa ponorila do nejakých problémov, musíme byť proste na to pripravení, že kryptomeny neodpália zrazu hneď market, ale budú na to reagovať takisto negatívne, ako celý svet bude reagovať negatívne na nejaký kolaps. Kolaps tu zatiaľ teda nie je, čiže všetko je v pohodičke. Musíme sa zariadiť tak, ako nám market udáva tempo a proste využiť ho čo najviac a práve preto, príďte na Patreon, získajte 3 super trend stratégiu, scalp stratégiu a proste začnite zberať skúsenosti, čo sa tradingu týka a vám tu bude úplne jedno, že či ten market ide smerom hore alebo smerom dole. Nebudete musieť čakať nejaké dlhé roky na to, aby ste sa dostali na nejaké zaujímavé čísla. Nie je to ľahké, dá sa to, ale máme na to skúsenosti. Vidíme sa v ďalšom videu. Zatiaľ vám prajem veľmi pekný večer a čaute.